Každé ráno zobúdza sa s pocitom na teba. Myslíš stále na to jedno, nedávaš mi prestať. Prečo nejsi pri mne? Kladiem si otázku. Zmietol som sa v sebe sám, no život mi dal facku. Silnú ako rana z dela, zasiahla ma priamo. Nebráni sa, nepokúšam, prišlo to k nám samo. Prvou správou, kontaktom, rozhovorom nehou. Sama si tam stála a ja som išiel nadol. Už vtedy som vedel, že ty si tá jediná. Nikomu to nevadí a všetci stoja pri nás. Potom prvé rande, kofola a pivo. Na to nikdy nezabudnem, ešte bude mnoho takých večerov, dní a pekných nocí. Som zahalený tmou tvojej veľkej moci. Nechápali sme to, všetko bolo rýchle. Neveril som z začiatku, no ty si bola inde. Teraz sa už neviem vynáš, čo urobím preto, aby som ťa nestratil a žil len preto jedno. Pre teba a pre mňa, nikto iný není. No už nikdy nepríde, sme v tom len my sami. V tejto druhej slohe láska poďakovať chcem za to všetko, čo robíš, není to len sen. Ďakujem ti za nás, za naše krátke chvíľky. Tí, ktorých ja už neviem, som z toho už milný. Možno sa ti to nepáči, no ja som sa fakt snažil. Mokré vlasy pery, so životom v daždi. Ďakujem za lásku, za piatočné dni. Keď sme spolu na zastávke, nechcem uveriť tomu jednému, čo sa volá koniec. To už potom neviem, zazvoní mi zvonec. Radšej na to nemyslíme, čaká nás tak veľa. Ďakujem aj za to, ja si ťa fakt nedám. Odrazu už prešli tie chvíle prežité. V samotke zavretý, nemal som nič iné, iba jeden pocit a ním si bola ty. No ten tu už není, sme tu už len my. Je to fakt nadhera, úplne že pocit. Ty vieš o čom hovorím, za ruku ťa chytiť a zadržať, nikdy už nepustiť. Není to len románik, nikdy sa neskončí. Tieto riadky písané pre teba len boli. Všetko som už povedal a som z teba chorý. Čakám stále, aj keď viem, že to není ľahké byť s tebou každý deň. No vnútri tela je pocit, ktorý ma s tebou spája. Prišlo to tak nečakane 5. mája, keď sa naše pohľady v jednom stretli. Bolo to osud, že ťa stretnem, že to budeš práve ty, kto mi dá lásku a ňou mi celé srdce zaplní. Celé srdce.